Je utorok 17. január, pripravené sú najnovšie správy. Kvôli rekonštrukcii cesty je zatvorená cesta z Krneševiec k Vojke. Pracuje sa na časti od diaľničného uzla Belehrad-Záhreb do centra Krneševiec. Vozidlá, ktoré idú smerom z Vojky k centru Krneševiec, sú presmerované do ulice na Ugrinovce a odtiaľ ďalej cez priemyselnú zónu na diaľnicu. V opačnom smere vozidlá, ktoré výjdu z diaľnice, odbočia k Milšpedu v priemyselnej zóne a odtiaľ pokračujú ďalej cez Ugrinovačku ulicu k centru. Práce na tomto úseku sú časťou veľkej rekonštrukcie cestnej siete Staré Bánovce, Nová Pazova, Vojka, Krneševci. Doteraz boli ukončené úseky od diaľnice Belehrad Nový Sad po kruhový objazd pri Pazovských bazénoch a tiež cesta zo Starej Pazovy do centra Vojky. Pokračovať sa bude v smeroch z Krneševiec do Vojky a z Vojky do Novej Pazovy. Zveľadenie cestnej infraštruktúry v obci Stará Pazova je prioritou aj v tomto roku a že ide o vážny dôležitý projekt, svedčí o tom aj finančný vklad vo výške 980 miliónov dinárov, čo je najväčšia investícia v histórii obce Stará Pazova. Táto investícia zabezpečí kvalitné cestné spojenie, ktoré spája diaľnicu, lokálne a regionálne centra a zvýši úroveň všeobecnej bezpečnosti v doprave. Prezident Alexander Vučić prijal špeciálneho vyslanca Spojeného kráľovstva Veľkej Británie a Severného Írska pre Západný Balkán, Lorda Stuarta Pitcha, s ktorým rokovalo situácii na Kosove a Metochii a v regióne a hovorili aj o bilaterálnych vzťahoch. Vučić zdôraznil, že Srbsko sa zaviazalo zachovať mier a stabilitu na Kosove, čo dokázalo v krízových situáciách, ktoré jednostrannými krokmi spôsobila Priština. Poukázal na to, že Belehrad je pripravený pokračovať v dialogu s Prištinou s cieľom nájsť a dosiahnuť kompromisné riešenie, v ktorom je kľúčovým bodom bezpečnosť Srbov na Kosove. Lord Pitch uviedol, že Spojené kráľovstvo podporuje proces dialogu sprostredkovaný Európskou úniou. Obaja sa zhodli, že pritom KFOR-u ako garanta bezpečnosti je na území Kosova dôležitá. Prezident Vučić dnes pricestoval do Davosu, kde sa do 19. januára koná 53. stretnutie Svetového ekonomického fóra. Ako oznámila prezidentova tlačová služba, Vučić tam bude mať na programe početné bilaterálne stretnutia so svetovými predstaviteľmi a predstaviteľmi medzinárodných organizácií, finančných inštitúcií a popredných svetových spoločností. Zúčastní sa aj na zasadnutí o diplomatickom dialogu Západného Balkánu. Srbsko v Davose predstavuje aj minister kultúry Maja Gojkovičová. Tohto roku sa tu zišlo rekordných 2700 účastníkov z asi 130 krajín sveta. Zúčastňuje sa tu viac než 50 prezidentov rôznych štátov. Hlavnými témami okrem iných je otázka globálnych ekonomických a ekologických víziev či vojna na Ukrajine. Život na dôchodku môže byť veľmi pekný, tvrdia to členovia miestneho združenia dôchodcov v Starej Pazove, ktoré patrí pod obecnú organizáciu dôchodcov a nachádza sa v Staropazovskom parku. Aby nesedeli doma a necítili sa opustene, dvakrát mesačne organizujú stretnutia s hudbou, v lani absolvovali aj niekoľko výletov a podporili svojich členov v súvislosti s pobytom v kúpeľoch, zabezpečení ohrevu potravín s možnosťou platby na 4 splátky, čo je veľké plus najmä pre tých, ktorí majú príjmy. Ako povedala predsednička miestneho združenia dôchodcov Rajka Slamajová, dbajú aj o zdravie svojich členov a každý pondelok od 9. do 11. hodiny ich navštívi medicínska sestra, ktorá im meria krvný tlak a cukor v krvi. Aj v tomto kalendárnom roku plánujú pokračovať so svojimi aktivitami, pretože aktívny život v tomto veku má veľký pozitívny prínos. Vlani malo združenie okolo 300 členov a členstvo pre tento rok je stále otvorené. Všetci dôchodcovia sú vítaní. Včera večer v galérii Miry Brdkovej bola otvorená prvá výstava v tomto kalendárnom roku, na ktorej sú inštalované diela maliara z Vojky Sinišu Čolakoviča. Výstavu s názvom Vizuálny rozprávač otvorila akademická maliarka Dragana Olujčová, ktorá okrem iného povedala, že vystavená kolekcia je maliarsky, vizuálne, koloristicky a kompozične bohatým celkom. Návštevníci si môžu pozrieť 18 olejomalieb, na ktorých sú zobrazené najmä krajinky inšpirované dedinou, v ktorej maliar žije a pracuje. Aj táto ulja na plátnu prikazujú jeho sećanje na detinstvo, na običaje, ker i tedi boli zastupljeni ako vom živu.
ljubomorne i poljoprivredničke porodici. Znači, to vidi me i na slikah, vidi me takve scene za svakodnevnih života gdje je zastupljene rad u polju, potom tradicionalno mrvljenje kukurici, potom mame ih hiže. Takže Siniša prikazuje jedan vremeplov koji pokazao kroz tijeto slike. Čolaković sa malijarstvom zaobera 20 rokov je členom Združenja vitvarnih umelcov Stará Pazova a členom Združenja umelcov Nová Pazova. Zúčastnil sa na viacerých kolektívnych výstavách. Prvú samostatnú výstavu mal v Starej Pazove v roku 2014 a toto je jeho druhá samostatná výstava, ktorá potrvá do 2. februára. Zaujímavé podujatie sa bude konať zajtra v Staropazovskej knižnici Dositea Obradoviča. O 18. hodine tu svoju prvú zbierku poézie odprezentuje Marián Karavla, ktorého verejnosť pozná ako známeho staropazovského akademického maliara. Zbierka poézie má názov Človek na sred puta, teda Človek v strede cesty. A okrem autora by sa mali prihovoriť aj Andelka Mali a Sáňa Dragašová. Volejbalistky jednoty zajtra odohrajú revanš zápas v rámci 8-finále Challenge pohára a hrať budú proti družstvu volejbalistiek Zubu. Prvý zápas týchto dvoch klubov sa hral v Novej Pazove a skončil tesným víťazstvom dievčat z Ubu 3-2. Revanš je na programe zajtra o 18. hodine v športovej hale v Ube. Víťaz tohto duelu jednota Ub postúpi do štvrťfinále, kde si zahrá proti víťazovi zápasu medzi portugalským Portoom a rumunským Rapidom z Bukurešte. V stredu oblačno, ráno možný slabý dážď a potom by sa malo rozpršať až neskôr večer. Teploty z minimálnych 6 stupňov vyskočia na maximálnych 16, mierny vietor k večeru zoslabne a zafúka prevažne z južnej strany. A ešte krátky pohľad do vojvodinského kalendára. Sú tam 4 mená, dnes Anton, Nataša, zajtra Bohdana a Teodora. Meninoví oslávenci dali bodku za správami pre útorok 17. januára. Príjemný zvyšok dňa.